Co budeme robiť? Sestra, No, s kým sa rozprávaš? s tebou. Aha, A čo budeme vážne dneska robiť? neviem, čo by si chcela. Ja idem vyniesť smeti, tak... Dobre. Zvoní mi mobil. Takže mobil. Haló? Haló? Je tam niekto? Haló? Kto to bol? Neviem, nikto sa neozýval. Znova sa zvoní. Haló? Počkaj. Určite si so mňa niekto robí srandu. Hovorili v tom telefóne, že neviem čo, že 13.5. a nejaký dátum. Akože ich ukradne. Ja idem von. Áno, dobre, choď. 13.5. Kikiriki. Ježiš, padlo sa obraz. A tak telefon to deje. Idem na nákupy, dobre? Áno. Tak ahoj. Ahoj. Čau. Na nákupoch. Sú to také krásne veci. Čo si kúpim? Ježiš. Nechaj ma! Doma. Doma. A padla otarička. Ježiš, padla. Kde tak toľko na tých nákupoch? Tak zavolám jej. Jo. Vážený účastník je momentálne nedostupný. Zavolajte prosím neskôr. A tak dobre. Prvá séria. Na budúce uvidíte. Kde je tá sestra?